Gruzínska tajná služba zabavila výbušniny a obvinila Ukrajincov z pokusu o teroristický útok. Gruzínska štátna bezpečnostná služba SSG v pondelok oznámila, že zabavila výbušné zariadenia a značné množstvo výbušnej látky, ktoré údajne pochádzajú z ukrajinského mesta Odesa a smerovali do Ruska. Podľa agentúry úradníci SSG počas prehliadky vozidla odhalili 2 batérie z elektromobilu, ktoré boli premenené na kontajnery, v ktorých bolo ukrytých 6 špeciálnych výbušných zariadení. Pyrotechnici zariadenia bezpečne odstránili a poslali na expertízu, uviedla SSG a dodala, že do kontajnerov boli umiestnené makety, aby sa mohlo pokračovať v utajenom sledovaní zásielky. Zariadenia obsahovali plastickú výbušninu vojenskej triedy C4 s celkovou hmotnosťou 14 kg. Aktivovať ich bolo možné elektrickými detonátormi a špeciálnymi časovačmi. SSG tvrdí, že zariadenia a látky pochádzajú z ukrajinského mesta Odesa a precestovali cez Rumunsko, Bulharsko a Turecko, aby nakoniec 19. januára dorazili do Gruzínska. Agenti uviedli, že do pašovania a prepravy zariadení v rámci Gruzínska bolo zapojených 7 gruzínskych občanov, 3 ukrajinskí štátni príslušníci a 2 arménski občania. Za údajného organizátora schémy označili aj Andreja Šarašidzeho, ukrajinského občana gruzínskeho pôvodu a bývalého kandidáta na poslanca za Odesu z proeurópskej strany Sluha ľudu. Úrad uviedol, že z vyšetrovania vyvstáva otázka, či boli výbušné zariadenia určené na použitie v Gruzínsku alebo na prepravu do Ruska. Podrobnosti prípadu a fakty vzbudzujú podozrenie, že zapojenie gruzínskych občanov a využitie gruzínskeho územia mohlo byť zorganizované s cieľom zvaliť vinu za potenciálne teroristické útoky, či už v Gruzínsku alebo v zahraničí, na samotné Gruzínsko, uviedla agentúra.